Občana, pýtam sa občanov, či niekto sa vystúpiť. Pán Pekar, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán komentátor. Som tu sám, takže využijem tento čas. Ospravedlňujem sa za hlas. Som sa najprv vodil, som hotový. Vážená poslankyňa poslanci, vážené páni, dovoľte mi, aby som vám v krátkosti podal informáciu o tom, čo občianske združenie Polisa v krátkom období chce realizovať pri príležitosti 80. výročia písomnej zmienky o Veľkom Šariši. Rozhodli sme sa na podnet pána inžiniera Hraba, kde sme prehodnotili vo výbore a na občianskom združení na schôdzi akciu týkajúcu sa našho Šarišského hradu. Je to atletická akcia, ktorú sme pomenovali Hradná miľa. Bude sa konať 20. augusta 2017 v čase od 14 do 17:30. Rozhodli sme sa, že na začiatok zorganizujeme akcie také, že v kategórii žien budú iba dve kategórie, od 18 do 34, od 35 do 59 pre ženy. Čo sa týka mužov, od 18 do 39, od 40 do 59 a nad 60 rokov. Predpokladáme dosť vysokú účasť na tejto akcii, preto sme požiadali, lebo sme si robili aj finančný rozpočet na vykrytie týchto pretekov, na to vyšlo okolo 1550 €. Vzhľadom na to, že ide o dosť veľkú položku, požiadali sme komunitnú nadáciu Veľký Šariš o finančnú pomoc, kde nám odsúhlasili vo výšku 1000 €, za čo sa im chcem veľmi poďakovať, že boli ochotní a pochopili akciu, že to nie je len záujme nás občanov, čo sme členom občianskeho združenia, ale ide o akciu Veľkého Šariša ako celku. Samozrejme, že predchádzalo to jednanie z vedenia mesta, pretože mesto je majiteľom hradu, čiže sme museli požiadať vedenie mesta súhlas. Dostali sme súhlas. Ďalšia vec, mali sme dosť problémy so získaním povolení zo štátnych lesov a životného prostredia a na našu žiadosť nám povolili, čiže nemáme žiadne problémy. S tým máme tu sporiadali. Tu sa chcem osobne poďakovať pánu primátorovi za ústretovosť. Urobiť túto akciu takisto aj z pracových radu. Babuščakovi, pretože viete dobre, že má tam dosť veľa materiálov a je to práve v nedeľu, kde predpokladáme veľkú časť turistov. Ale na druhej strane je tu smutná vec, pretože pokiaľ sme chodili a zisťovali záujem medzi občanmi Veľkého Šariša, tak vám poviem tu z tohto miesta, ja som Prešovčan, žijem tu v Šariši 14 rokov, ale niektorí Šarišania, čo sú tu narodení, ešte ani na Šarišskom hrade dodnes neboli. To je smutná vec. To je skutočne smutná vec a práve tí kritizujú, že sa nič Šariši nerobí, žiadne akcie, nič sa nepropaguje. A Šariš ako celok je práve známy pivovarom Šariš, jeho výrobkami. O Šariši nikto nevie. A práve preto chceme do toho vstúpiť, aby sme dali do povedomia široké vedomosti, nielen v rámci Prešova, okresu kraja, ale v rámci celého Slovenska, kde pozveme televízne štáby, ktoré pôsobia na území Prešova, aj médiá, aby sme trošku spropagovali náš Šariš ako mesto, takisto aj hrad Šariš. Akcia sa bude konať takto, že štart bude priamo v strede Šarišského hradu. Behať sa bude kolo celého obvodu hradných múrov, čiže to bude 1603 metrov, ako sa hovorí miľa. Čo sa týka samotného ocenenia, dostanú víťazi každý kategórie, čiže prvé, druhé, tretie miesto poháre, pekné diplomy, ceny ako oznaky a ďalšia vec dostanú ako všetci účastníci tričko s nápisom Hradná miľa, Veľký Šariš hrad, 28.2017. Pokiaľ by ste mali byť záujem, akým spôsobom nám pomôcť, každého privítame, pretože ide o dosť veľkú akciu, potrebujeme tam zo pár organizátorov, čo sa týka evidencie pretekárov, dávanie čísla, čo sa týka aj odovzdávania vecí. Takže bude pomerne dosť toho roboty. Prislúbili nám aj pomoc poľovníci, takisto aj požiarníci. Poľovníci robia veľmi kvalitný guláš pre účastníkov. Čo sa týka požiarníkov, v prípade, keby niečomu došlo, aby mal hlásiť. Takisto máme zabezpečenú aj zdravotnú starostlivosť. Chcem robiť tak, aby sme zadozučinili sami sebe a ďalšia vec, aby sme pomohli ako kultúrnou a spoločenskou akciou
celému vedeniu mesta a všetkým občanom. Čiže zároveň vás všetkých pozývam túto akciu. Verím, že príjmete naše pozvanie a že budete súčasťou tejto akcie. Čiže to bolo toľko. Čiže ďakujem pekne. Čo sa týka druhého bodu, v piatok sme mali zasadnutie občianskeho združenia Torisa. A prehodnocovali sme tam, vážení páni, dámy, vyhodnocovanie kultúrnej komisie, čo sa týka na ocenenie, odmeňovanie. A nemôžeme s tým súhlasiť. A viete prečo? Preto všetci, čo tu sedíte, okrem Inžiniera Drava, ktorý už má po 60-ke, sú tam ľudia navrhovaní takí, ktorí v 60 a 70 rokoch boli špičkoví športovci a dosahovali vynikajúce úspechy, čo sa týka Šariša a prezentovali nielen Šariš ako taký, ale okres, Prešov, kraj Košice, aj Slovak, aj Slovensko. Medzi nami sedí inžinier Drab, vy si nepamätáte, pretože ani na svete ste neboli. V 70 rokoch ako amatér patral medzi špičkových atletov 800 a 1500 metrov. Nikto o tom nevie, ale ja o tom viem. Ďalší, ktorý sme tam navrhli, je tam Anton Tokar a druhý Alfons Maťo. Slovo okolnosti aj preto sme ich navrhli. Prepáčte, Manke, preruším, toto necháme na ten bod, sa bude riešiť otázka. Konkrétne bude tam možno vystúpiť znova, keďže... Nie, aby som bol, lebo mám povinnosti. Budeme sa len... Ale aby som pripomenul vám, obidvaja majú v auguste 80 rokov. Obidvaja. Je pravda, ako nám primátor povedal, že budú v budúcnosti aj iné akcie, iné príležitosti oceniť. Môžeme vedieť, či sa tí ľudia ďalšieho veku dožijú. Ja si myslím, že dosť zadozučením je týmto masom, tým dvom, pri príležitosti 80. výročia, 80. výročia ich narodení, aby ich boli nejakou formou ocenení. Či už len plaketom, čerpným ucháním, alebo s profilovaným novinárom. Ale ja si myslím, že tí športovci si zaslúžia, pretože v tom období ja som žil, bol som, veľakrát som sa zúčastnil ako Prešovčan na týchto akciách Šariši. Ja musím povedať, že Šariš mal vtedy len 2,500 do 3000 ľudí a hokejisti hrali divíziu. Viete si to predstaviť? A hrali s Prešovom. Súťaž. A všetci boli amatéri, zamestnaní ľudia, unavení a boli zanetení do športu. Ja myslím, že je za dozvučením, aby ste zvážili, koho budete oceňovať, pretože na pripomienku prednostky sme museli tam dopísať a rozpísať, že prečo ich navrhujeme, aké mali zásluhy, aký je dôvod na to, ich navrhujeme. Takže k tomu len toľko. A tretie na záver sú pripomienky k tomu, že v južnej časti Veľkého Šariša je zlé ozvučenie mestského myslosti. A viete veľmi dobre, že tam žijú starší ľudia a trošku majú problémy aj so sluchom. Preto ani nepočujú nejakého znamenia mesta a tie vzťahy medzi ľuďmi nie sú také, ako boli v minulosti. Niekedy sa ľudia len pozdravia, keď ľudia hlavy, ale nerozprávajú o tom, čo sa deje, alebo koná v Šariši. Bolo by dobre trošku to sprevádzkovať, aby sa tie informácie a veci, ktoré sa dejú na území mesta, sa dostali do povedomia ešte časti občanov. Čiže koniec. Ďakujem za to. Ďakujem. Páči, pán Živa. Pán Kejko, chcem sa spýtať k tomu tej prvej, tej míly, že neviem, či ste umyselne, alebo ste si neuvedomili, že vlastne ste vylúčili mladšie kategórie, taký doraz. Hneď ste zobrali všetko po 18 rokov. Že viete, aj tu mládež treba poskytliť, lebo v podstate tiež, kde si musia začínať, potrebujú vlastne aj tie mladšie ročníky, čiže nemôžu vlastne na tým vôbec. Či náročky si to tak dali? No, na šarišský, po slovensky. Náskaz sme to robili preto ide o dosť zradný terén. A nemáme istotu, že tí mladí budú bezpečne behať, aby nedošlo k nejakým zraneniam. Preto chceme to vyskúšať s dospelými a uvidíme, ako sa to uchytí a úspeje. Pretože keď bude ten post tam prísť, pred pretekmi môže si prejsť celú trasu, že bude vyznačená, že to je dosť nebezpečná. Preto by som nerad bol, aby sme si zobrali na zodpovednosť, že by sme dali možnosť mladým pretekať a dojde k úrazu, kto si zoberie toto na štát na zodpovednosť. Tak ako súhlas dáva rodič, čiže to znamená, pokiaľ musí zákonný zástupca, čiže to je bežná vec dnes, že sú na oveľa nebezpečnejších pretekoch, ako je nejaký beh, ako cez polný poviem. Súčasňujem sa taký a automaticky nie je problém, ako že by nedali možnosť mladším, tak ako sa mi to zdá, že akože vieš, ako máme tu mládež, ktorá sa pofakuje, kade, ale tu zatvoríme im dvere, nevychováme si nikoho, len o to som myslel, že znášte ešte aj to,
Čiže to len na ďalšie zváženie. A ešte som chcel upozorniť, že nám sa konečne podarilo s tou silou druhý rok vlastne o to, aby sa vyberal príspevok my tu máme 7 000 a konečne toho roku vlastne sa vyberal príspevok, ktorý tiež vlastne zniží tie náklady. A to nie je za účelom neviem čo, ale je to na vykrytie tých výdavkov, ktoré vlastne vy s tým máte, to znamená aj to občerstvenie, dávate im tričko, neviem čo, čiže môžete aj toto zvážiť. To znamená, robí sa to tak, že sa vyberá takýto príspevok, čiže môžete aj toto zvážiť ohľadom štartovného ohľadom financovania, to znamená, keby nevychádzalo. Čo sa rozhodol tak, ako rozhodol, ja som aj požiadal šéf-redaktora Veľkošerišanov, aby ten oznam o tej akcii uverejnil Veľkošerišania. No ešte môžete zvážiť tieto veci, to je ešte Určite, symbolický, ale nejaký je, lebo vy dávate nejakú protihodnotu tým ľuďom a je to bežné, ako poviem. Ja keď čo chodím, tady chodíme, je neobvyklé, ja som sa ešte aj nestretol s niečím, že by niečo bolo zadarmo. Nemusí byť 10 eur, 50 centov alebo eur. 3 eur, rakúne. Na 7 000 bola teraz prvý raz. Áno. Pokiaľ by sa niečo inžinier Drab tomu povedať, jak dobre. Moment, najprv Miky, potom pani rejiteľka. Nech sa páči. Ja by som chcel vás, môj zámer prvotný bol, aby sme tam hlavní aktívni pretekari, aby sa boli áno, ja si rozumiem, že veľmi ťažko dostaneme tých výkonných atletov, ktorí hrajú sme to teda rozšírili. Ja som sa povedal v tom myšlenku, že to sa aj na 7 000, že koľko zavedené je dole a na to teraz nechcel byť dosť účastí. Ja som ochotný pred vás, lebo ten rozpočet asi ťažko zbíme teraz, ale môžeme, že treba tú kategóriu mužov na 60 rokov, že nie a že dáte na tieto veci na to. Je to tak, že ja som čakal v podstate propozície, ja pracujem po tom, ja som čakal na toto zastupiteľstvo, aby sme to napojili s tým, že nám treba aj povedzme pani zastupkyňa mi slúbila, že z tých predstavov, čo máme na môžeme dať, že dá na túto akciu, ja dám na túto akciu a bude treba ešte tak pani Marta povedal, že prípadne na to financuje zo svojho teda rozpočtu. Nie je problém, lebo propozície vám tu nie sú. Takže otázka, ja keď si zajtra alebo cez víkend sadnem na to, že vyšli vonku, lebo už aj tam je to skoro, takže vyšli vonku propozície, nie je problém. To sa musíte rozhodnúť pri organizátori, samozrejme, takže máte podnety, pani organizátori, ešte pani... Tak na 7 000 prišla pani z Košica, že ja mám 60 rokov v rovne kategórie pre ženy a pre žiadne ženy a som oponoval, že my sme mali takú kategóriu, že všakva neviem na čo sme takú kategóriu vypisovať, no preto si myslím, že neviem na tých 70 rokov, ale by som skôr lebo vida to je rytm. A toto nie je o tom, že tam príde nejaký 80-ročný dedo a predlúčený to za 10 minút, keď on povedzme nejaký výkonný športovci za 4 minúty. Dobre, ďakujem. Ešte pani rejiteľka. Ja som chcela v krátkosti doplniť. Pani, vydajte prosím vás projektuje. Pána Očiku, naozaj to štartovné na Stienicovke bol skvelý krok. Po prvýkrát základní zástupcovia, hovoríme o našich deťoch, sa museli zodpovedne zúčastniť alebo nezúčastniť, pretože teraz nám nechávali deti na našu starostlivosť a prehámili právnu odpovednosť, kde sú oni a neboli tam, takže to bol skvelý krok. A na váš podnet, pán poslanec pán Dráb, sme vlastne robili beh na 800 metrov v základnej škole, to bolo 9.6. A naozaj to tínedžeri, ak to zvládnu 60-tnici, zvládnu to aj naši tínedžeri. Nehovoríme ti do 10 rokov, to nie, ale na tých 13. Dobre, ďakujem. Takže pani, jedno na vás máte na rozloženie, ešte pani Stačankyňa. Keď ste hovorili o tom príspevku, ktorý každý poslanec má, že nie je potrebné teda prijať nejaké rozpočtové opatrenie k tomu. Či je to iba
potom... Je to z toho balíka, ktorý máme, ale každý poslanec sa môže rozhodnúť. Ja viem, len či to nie je oficiálne to stále. Tak to robíme už. To robí takto stále. Nemusí skloniť sa Myslím, že to je človek iný ešte. Nie, robím takto levejú. Dobre, pani, myslím, že už ďalšie príspevku od občanov nemáme, takže ja navrhujem teraz spraviť prestávku. Je za 10 minút pol, podľa mojej hodiniek. Dovidenia. Čiže pol je 5, si sme prosili ešte za 15 minút si každý vypáči cigaretu. Aj to je.